Čaute. Čaute a vítame vás po dlhých 2 týždňoch, ktoré boli plné strasti pre nás oboch. A sme radi, že ste to prežili bez nás. Ale my sme sa vrátili. Vrátili sme sa. A sme tu pre vás. Preber to prosím ťa, lebo ja už neviem, kam s tým mám ísť. Ale nie. Čaute a ospravedlňujeme sa, že sme 2 týždne nejak sa k tomuto nedostali, ale tak trochu sme išli na vysokú školu robiť príjmačky a preto sme sa nerozhodli dať túto tému, ale nejakou náhodou to akorát vyšlo. Ideme preberať tému školy. Školy. Takže vítajte pri dvojtýždňovej absencii, teda po dvojtýždňovej absencii pri podcaste Typical Sandy! Presne tak, mali by sme to nazvať asi Typical Monday, alebo iba Typical. Typical Everyday. Iba Typical. Typical Someday. Typical Someday. V posledných týždňoch by to mal byť Typical Someday. My sa vám vážne ospravedlňujeme, ale proste ja som bol v Prahe, Samko bol potom chorý a potom príjmačky na vysokú školu, takže I'm sorry, OK? A mimochodom, nikto nás za toto neplatí. Presne to som chcel akorát povedať. Nikto nás za to neplatíte, Díko, haš. Nikto nás za to neplatí, takže tak. OK. Školy. Rozhodli sme sa pre túto tému, lebo je to veľmi vďačná téma. Máme kopec zážitkov určite zo škôl, či už základných, stredných. Tu nebudeme hovoriť, dúfam. Prečo? Ja mám náhodou celkom fajn zážitky. A ja mám fajn zážitky, ale nechceme to predsa pustiť do éteru. neviem, čo si robil na škole, keď máš fajn zážitky. Dobre, takže ideme na to. Školy. Možno veľa z vás, čo sledujú YouTube, alebo nejako vedia o československých youtuberoch, tak možno vedia, že jeden týpek, volá sa Vojtík, tak on robil veľmi krásne video o školách. Tie jeho videá sú také veľmi pekné, veľmi zaujímavé a urobil video o školách a veľmi krásne tam spomenul a porozprával, že prečo je zlé chodiť do školy. Alebo že do školy je super chodiť, ale to, čo sa tam deje v mnohých prípadoch, nie je podľa predstav. Asi ako by to ľudia chceli v škole mať. Zober si tak, ako keď sme boli malí a tešili sme sa do školy. To bola aká chyba, čo? Keď ty si sa tešil do školy? Ježiš, a jak? Čo si myslíš, že som sa tešil do školy jak malý, no? No tak mne sa stal vieš, keď som bol na zápise, tak sa mi tuším stal fail. Hej. Že proste som došiel som do zlej triedy. No, stáva sa. Na strednej sa mi stalo to isté. Prvý deň som došiel do zlej triedy. Proste dojdem prvýkrát na strednú školu, otvorím, spýtam sa vrátničky, kam mám ísť, som prvák. Ona mi povie, že chod tam a tam. Tak ja, že OK, idem tam a tam. Dojdem, všetci ľudia na mňa kúkajú, ja si sadnem k takej holke, ona na mňa pozerá, ja proste pozerám na ňu a ona, že ty si asi zle. Ja, že čo, prečo, však tu sú prváci, nie? A že nie, že tu sú druháci, že prváci sú tam, ja že aha, ďakujem, tak som proste odišiel. Najväčší fail, aký proste úplne zle. A tak to nebol až taký strašný fail, bolo to taká chyba proste. Taký krásny začiatok mojej strednej školy. Chybička sa bolo udela. Hneď na prvú šupu. Ale našťastie potom to už bolo len a len lepšie však. Samozrejme, až do 4. ročníka, tam sa to úplne všetko dojebalo. Hej, no. U mňa zase tretí bol strašný. Tretí bol neskutočne zlý. Ja neviem prečo, ľudia, ja som tretí ročník skoro neprešiel v škole. Ja som bol tak strašne zlý. Ja som bol úplne v prdeli. Samo bol v škole asi za celý rok, možno dokopy mesiac. Ne, mal som len nejakých 270 ospravedlnených hodín. Mali sme dokončiť klauzúrnu prácu a ja to stíham, nebojte sa, a posledné 2 dní, kurva, mne sa to rozpadlo, pane Bože, čo budem robiť? Ja som chodil na, inak my by sme mali povedať, kam sme chodili na školu. Chodili sme spolu, boli sme vlastne spolužiaci a chodili sme na šupku, čo je vlastne škola užitkového výtvarníctva Jozefa Vidru tu v Bratislave, jedna z najlepších, aj nie jedna najlepšia stredná umelecká škola, čo sa týka okolia Bratislavy. Hej. A tiež nie je nič moc, takže asi tak, no. A tento kamarát tu bol na dreve a ja som bol na keramike. Ja som bol designeris a on bol keramičis a bolo to fajn, bolo to mega. Ja som bol zlý výber, ja nemám trpezlivosť na keramiku, preto sa mi všetko rozpadávalo, vybuchovalo, lebo ja som robil blbé chyby
A ja zase nemám precíznosť na dizajn. Ja keď som niečo meral, to doteraz si zo mňa Bašenka robí srandu, keď proste niečo som pokazil a ona mi len napísala, že Bašenka, toto som mŕte dojebal, proste ona, že no, že čo, meral si to pravítkom? Ona mi proste musela merať čapy a takéto veci, lebo ja, že všetko mi sedí, zrazu som to odrezal, spojil a že neviem, kde som spravil chybu, takže... To už je aké zle, keď ti Bašenka niečo musí merať, prepáč Bašenka. Ale v pohode. Akože môžem povedať, že na strednú školu som chodil fakt, že rád, že ráno som vstal a povedal som si, že idem do školy a vždy som tam chodil rád. Pokiaľ sme nemali teda DVK. DVK, no, to bolo jak... Ja si pamätám, keď si dostal čapáky od Jentnerovej. Ježiš, hej. Lebo Sámko, mali sme chvíľku, to bolo tuším v prvom alebo v druhom ročníku. To bol úplný začiatok, to bol prvý ročník. Mali sme mániu, že sme, proste niekto doniesol do školy nalepovať proste nálepkový papier A4, z ktorej ste si mohli vyrobiť nálepky. Hej, a skresliť. A my sme proste mali mániu, tak sme si robili nálepky, vystrihovali a lepili to všade po škole. Všade to bolo. Ešte doteraz, počká, čo keď to teraz pozerá nejaký náš, môžeme to mať v piči. No. No a proste lepili sme to po celej škole nálepky, doteraz tam niektoré tie nálepky tak my sme tam kreslili aj seba, každému no, došlo. No proste, to je nápad, nalepiť na výťah nálepku, kde sme zobrazení my dvaja a ešte dvaja naši spolužiaci. A ešte aj podpis som tam dal. A ja úplne, že wow, kde som mal rozum. My sme sa podpisovali na nálepky, my sme úplne debili. No a Samo robil takú nálepku. A to som vtedy som to ani nerobil na stenu, to som robil spolužiačke na zošit a naša učiteľka nebola veľmi rada, že mala polopenú triedu, ale len tak došla a tak sa pozrela a videla mňa, jak vystrihujem nálepku a už len, že a ja som sa postavil a ja som jej tak strašne začal hubovať a podľa mňa preto ma nemala rada. To bol proste začiatok. To bol moment, kedy sa to v nej zlomilo a odvtedy sa ma neznášala. To podľa mňa, kebyže si môžeš spraviť zoznam najhejtovanejších žiakov, tak určite si medzi nimi ty. Na 100%. Akože, sorry, možno v top 10, ale úplne hore som 100 pro nebol. Nie, to viem. nie, úplne hore nie, tam boli horší, tam bol napríklad Lukáško. Ježiš. Chýba mi. A inak aj mne. Ja úplne som dúfal, že niekedy sa s ním stretneme ešte. To bol jeden spolužiak, ktorého vyhodili, on odišiel, nie? My sme mali spolužiaka iba v prvom ročníku, ktorý bol veľmi zaujímavý chlapec, pretože on bol taký zvláštny typ človeka, viete, my sme sa rozprávali v kruhu s takou našou partiou a on proste došiel medzi nás, postavil sa takto blízko a že ahoj Slažo a ja úplne, že ale tak trošku osobný priestor, nič ti to nehovorí. A akože bol fajn, alebo pamätám si takú... Vy ste na neho hrozne zlí boli, ja som sa snažil byť čo sme mu spravili, tak počúvaj. Toto ľudia akože... Počkaj, neviem, čo si chceš povedať to s tým autobusom. Áno, dobre, teraz vám poviem asi tú najhoršiu a najzákernejšiu vec, akú som kedy vo svojom živote urobil. To bolo tak hnusné, že ja som sa cítil 3 dni zle, že ste ma do toho zatiahli. Ešte som pokazil dvere na autobuse pritom. Proste ľudia, išli sme na pivo po škole a išli sme všetci, proste my dvaja, Bašenka, Laura, Jakub a Lá, tam tuším vtedy ešte s nami nebola. Nebola. No, takže takáto partia a Lukáško, že chce ísť s nami, ale my sme vtedy na ňo tuším nemali moc náladu v ten deň, lebo úplne nám robil nervy najväčšie. No vy ste na ňo nikdy nemali náladu. Tak my, že OK, že tak strašný plán sme urobili a ten plán spočíval v tom, že nastúpili sme do autobusu, išli sme autobusom a na jednej zastávke sme všetci vystúpili. Ale ako náhle sme všetci vystúpili, tak sme hneď všetci nastúpili, okrem neho, on zostal v poslednom momente my sme sa dohodli. A v poslednom momente, ak sa išli zatvoriť dvere, tak všetci dnu. A jak to pípalo, tak ja som nevedel inak, mne to nikto nepovedal. A vy ste raz všetci nadskakali a iba takto kúknem sa, ja si pamätám, jak Bašina, že Samo, že poď. A ja som len skočil dnu a zavreli sa dvere tak, že mi zacvakli ruksak a nejak som sa trepal dnu, lebo bol úplne plný autobus a na ďalšej zastávke, kde sme vystupovali, tak sa neotvorili tie druhé dvere, iba jedny. A my takže, hopla, a vystúpili sme tak nenápadne. A najhoršie je to, že si pamätám ten jeho výraz. Ja si pamätám úplne slow motion, nech sa zatvárajú tie dvere. A on sa proste otočil a úplne, že... Dajme si facku za toto. Nie. Ja si za to dám facku. Nie, proste... Daj si facku za to. Karma má za to už dostatočne. Nie. Za toto si treba dať facku. To bolo hrozné, to bolo hnusné. Bolo to veľmi zlé. A to som ani nebol v tom, ale... On napríklad robil také veci, že ja som si niečo písal, normálne poznámky na hodine a on sa otočil a že Slažo bla bla bla, niečo mi vyprával. A Editka, naša triedna učiteľka, že Lukáš,
neotáčaj sa stále a on na mňa, že Slažo, ty si kokot a otočil sa naspäť. A ja, že ja som ani slovo nepovedal, ty sa na mňa otočíš. Proste on sa na mňa otočil. Rozprával mi asi 20 minút. Konečne ho upozornila profesorka a on na mňa, že Slažo, ty si aký kokot. A ja úplne, že what the fuck? Proste prečo? A škola bola super. Ako šupka bola veľmi dobrá kvôli kolektívu, tam sú tak dobrí ľudia, podľa mňa. No, práve, že ten kolektív v našej triede bol no, dosť dobre, v rozmazaný. našej triede, neberem všetkých, ale berem to, čo sme sa tam našli ako kolektív. Nemyslím, že úplne všetci, samozrejme, hej, to nikdy nevíde tak. A najlepšie je to, že aj z nižších ročníkov ľudia, však doteraz s Janom, s Alanom sa bavíme proste to väčšinou, úplne to je pravda. Z nižších ročníkov sme sa strašne bavili. Ja napríklad vo vyšších som nikoho nepoznal. Viem, že vy ste poznali dosť ľudí a ja som tam došiel, že... Lebo ja som nikoho nepoznal. Nikoho, absolútne. Vy ste tam nejaký mali svojich felas a ste tam boli, že yo. A ja som bol iba, že what the fuck? What's going on? A potom ste ma zlanarili za budku, no. Za budku. No, to sú už veľmi nevhodné príbehy. Hej. Ale napríklad zo základnej školy. Mám veľa zážitkov zo základnej školy. Poviem vám moju love story zo základnej školy. Joj, tak toto bude pekné. Z prvého Nie, to bude úplne najhoršie, kámo. To dievča, mal som 7 rokov a to dievča mi zlomilo srdce. Tvoje malé srdiečko. Také malinké 7-ročné srdiečko proste. Mali sme v triede jednu úplne holku, ktorá má také veľké kučeravé vlasy. Úplnú holku 7-ročnú. Teraz mi to príde dosť blbé, keď to nerozprávam. Že úplnú holku. Ale tak teraz už je aspoň tak staré jak ty, takže to je pohode. Ale tak proste, fakt mne sa mega páčila a keď sme chodili na obedy alebo niekam, tak sme sa museli dať do dvojíc. Hej. A ona nikdy so mnou nechcela byť v dvojici, ja som proste za ňou došiel, že chceš byť so mnou v dvojici a ona len, že nie. A úplne, že proste úplne som bol zničený z toho, najviac zničený som bol z toho, až jeden deň, konečne som bol s ňou v dvojici a je to takým štýlom, že už proste som zostal len ja a ona, ktorí mohli byť vo dvojici a profesorka, učiteľka ju donútila byť so mnou vo dvojici, takže som si s ňou asi 10 minút, kým sme prešli do jedálne, držal ruky. To bol ten najkrajší moment, to bolo úplne nádherné. A mali sme učiteľku, ktorá sa volala Sandy a to bol akože ťažký prepín, pretože to bol najväčší prepín, aký som kedy v živote zažil, lebo my sme mali takú kriedovú tabulu, proste jednu tabulu na kriedy, takú malinku. A keď niekto rozprával cez hodinu, tak dala do trojuholníku jeho meno krstné. Keď niekto rozprával ďalej, tak mu tam napísala priezvisko. Keď niekto vyrušoval ešte viac, tak ho dala do obláčiku, že obláčik a priezvisko. A to už bol posledný bod, že keď ešte znova niekto bude vyrušovať, tak volá rodičom. A vieš, čo bolo najhoršie? Že ak si sa zlepšoval, proste, že si bol ticho, že ja som raz mal meno v obláčiku a to bolo už úplne, že ty kokos chlapče, skončil som, normálne som deadman. Keď si proste bol už lepší, že si sa zlepšil, nevyrušoval si, tak ona jeden oblúčik z obláčiku vymazala. Čiže to trvalo asi týždeň, kým si sa dostal z celého obláčiku a najhoršie bolo to, že dostal si sa z obláčiku a išiel si naspäť do trojuholníku s priezviskom. A strany? Nie. Potom do trojuholníku s menom a potom ťa vymazala. Ale to bolo akože... Ale tak to bolo tvrdé... To bol tvrdý režim. Tvrdý režim proste, najviac. Mali sme napríklad hviezdičkové úlohy proste. Že splnil si úlohu a mal si hviezdičkovú úlohu, ktorá bola ako bonus. A dostal si za ňu hviezdičku? Nie, proste bol si rád, že si splnil hviezdičkovú úlohu. A ja som ju nikdy nesplnil, lebo som nikdy nebol na bonusové veci. Ja mám zo základky veľmi barziaké spomienky, lebo ako ty už vieš, tak ja som v 6. triede odišiel do Nemecka. Ja som vlastne došiel na základku, bol som tam 6 rokov a potom zrazu povedali rodičia, že ideme do Nemecka, že ne. A išli sme do Nemecka, nevedel som ani ceknúť. Bol som najviac šťastný z toho, že som vedel povedať Auf Wiedersehen. Akože to bolo slovo, čo bolo takto dlhé a že... Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. No dobre. A došiel som do Nemecka, kde som bol 2 roky na škole, len na to, aby nám ju zavreli a poslali ma do školy, ktorá je, našťastie bola bližšie k môjmu domu, hej, ale úplne zase iná škola, ja som nemal zo základky absolútne nič.
ja neviem gramatiku, ja neviem, no slovenskú gramatiku, ja som nejak blbec z nej, akože dobre, už som sa tak chytil späť, ale keď som došiel, ja som nevedel absolútne nič. Ja neviem ani z dejín poriadne a z zemepis, to som, lebo v Nemecku oni sa tieto veci neučia. Oni po 6. triede, oni sa všetky tieto základné veci učia do 5. triedy. Aha, do 5. A ja triedy, som jasné. došiel už vtedy, keď oni to tam vyplňali, a v Nemecku je 10 tried, by the way, takže som tam bol o rok dlhšie. Áno, 10 ročníkov, takže nie je to 9, ale 10 a bol som tam ešte o rok dlhšie. A viete čo, nič som sa v tej škole nenaučil. Naozaj, vôbec nič, nielen to tým, že som prvé 2 roky nič nechápal, hej, ale nič okrem nemčiny som si odtiaľ neodniesol. Hej, no absolútne nič. Proste úplne... Jaký zásek. To bol... Chcel som tam dať nejaký hrozný zlý joke, ale to som si odpustil. A ja neviem... Ja zo základnej, všetci rozprávajú vždycky také super príhody zo základnej a ja si nič nepamätám, lebo ja som bol všade možne a už ani neviem, nič sa tam nedialo, Nemecko bolo tak neskutočne nudné. Na Slovensku jediné, čo si pamätám, je, že všetci počúvali rap a ja som sa hral na drakov a rytierov vzadu v triede a všetci sedeli na laviciach a ja vzadu, že... A všetci, že ty si divný a že hej, idem zabíjať električky. Električky boli super, ja som ich tiež zabíjal. Napríklad moji kamaráti žrali mravce. OK, ja som mal kamaráta, čo žral mravce. Ale prečo mravce, preboha? No lebo mravce sú malé a bezbranné. A takisto tak električky, ja som ich vždycky napichoval na ihličie tak, že im hlava ostala na konci toho ihličia a takto som ich dával do poradia vedľa seba. No dobre, tak to už... poďme sa posunúť ďalej. Dobre. A teraz, čo som robil na strednej, tak to som používal spolužiakov... Ale nerobím si... Hej, to si pamätám, veď tam som ti pomáhal, tuším. Hej, no, potom nejako čistiť a trošku... To bolo fajn. Hej, to boli dobré časy. No napríklad, ale vieš čo, ja som tak povedal, že základná škola, akože začal som to brať tak už v 8 alebo v 9, kedy mi už všetci tí ľudia začali liesť na nervy. Lebo ja som napríklad vždycky chodil von so staršími ľuďmi, ja som málo kedy chodil von s nejakými svojimi rovesníkmi alebo tak, akože je pár výnimok, čo sa s nimi stretávam aj doteraz, ale väčšinu som trávil čas so staršími ľuďmi, proste hrali sme hokej, ja som mal 12 a proste 15 roční typci tam boli a hrali hokej a boli to proste moji felas. Aj potom neskôr som chodil proste so staršími typkami a už v Devine na konci mi to fakt, najviac mi liezlo na nervy to, že si zo mňa všetci robili piču, že proste som išiel na umeleckú školu. Bol som jediný z našej školy, čo sa dostal na umeleckú školu, ale najkrajšie na tom bolo to, že ja som bol prijatý na tú školu ešte skôr, jak sme dopísali monitor, teda jak sme dostali výsledky na monitor. Mne došiel papier, že ste prijatí na strednú školu, proste nepotrebujeme žiadne známky, nič. Čiže ja som ten monitor v podstate mohol napísať úplne hociako. Aj som ho napísal, dosť na piču, 25% z matiky, 85% zo slovenčiny. Matika mi nikdy nešla. Ja som dostal ocenenie z matiky v Nemecku. Som napísal ako jediný plus jeden kamarát na jednotku. Fakt? Na matiku. No matika vždycky bola taká silnejšia stránka moja. Ja z matiky som úplne mimo. No a proste všetci sa mi smiali, že ty ideš na šupku, A proste, odkedy som im povedal, že no ja som už prijatý na výšku, to bol tie najdlhšie... Strednú. Na strednú, pardon, na strednú. Prijali ma tuším niekedy v máji, koncom mája a júniu to boli tie najdlhšie 2 mesiace mojej školy skurvenej na základke, lebo my sme mali takú drbnutú slovenčinárku a proste ona nám v kuse dávala diktáty, nejaké práce nám stále dávala a ja už keď som držal papier, že som prijatý, tak ja som tam už len sedel a už mi to bolo úplne jedno, už som len chcel prejsť a kokos, bolo to strašne hardcore. A potom všetci, jakže som bol prvý rok na strednej a tak, a to bola house, že ma srali ešte tým, že že ja však Slažo, ako to, že si tak dlho v škole, však ty si tam len kreslíš. Ja že áno, lebo umelecká škola je o tom, že dojdem ráno o 8, dajú nám papiere, ceruzky a že tak teraz si do 5 kreslíte. Hej. Tak to funguje na umeleckých, čo ste neviete. Ja som bol na keramike, tam nám dali hlinu a povedali, že modelujte si hrnčeky. Alebo nám dali drevo, že no niečo si tu vyfidlikajte. Alebo že ty si stolár a ja že... Aj mňa keď zapýtali, že čo robíš, keramiku a že... Tak ty robíš hrnčeky a vázy a že áno, robíš hrnčeky a vázy, hej. Lebo to je... To nás tam učia.
Ako si urobiť vlastné hrnčeky doma. Ako si vyfidlikať stôl rakvy. Ja nie som stolár, ja som rakviar. Ja robím rakvy. No proste je to hardcore. To akože, hej, no. Ale umelecké školy sú super, lebo je tam strašne veľa divných ľudí. To je o tom, že umelecká škola je zmes tých najdivnejších ľudí. Není to také, že dojdeš, jak do niektorých tých školiek je napríklad obchodná, proste tam dojdeš a tam sú všetci na jedno kopyto. Hej, proste copy-paste ľudia. To sú všetci, ktorí proste sa tam nahrnuli, neviem, a to je proste ten typ takých ľudí, takže hovorím, že o všetkých, hej, ako... Väčšina, čo mám napríklad kamarátov, čo chodili na obchodnú alebo tak, okrem Mareka, teba nemyslím, kámo, tak proste to boli takí ľudia, ktorí si povedali, že čo budem robiť? Budem businessman. Presne. Budem robiť v marketingu, bám obchodná, bám neviem ako som prešiel, bám neviem ako som sa dostal na výšku, bám ledva som prešiel prvý semester, bám idem do druhého. Proste to sú takí ľudia a ja som mal napríklad tiež také spolužiačky u nás na dizajne v škole, že proste to boli ľudia, ktorí neviem akým zázračným spôsobom sa dostali na našu školu. Ja viem ako. Money? Nie. Hlásilo sa tam 10 ľudí a príjmejú 8. Takže museli vyplniť nejako ten priestor. To je pravda, no. A proste... To sa stáva. Ledva prešli tým ročníkom, nič nevedeli, nič sa nenaučili a ani nemali tú chuť sa učiť proste. Hej, proste keď už tam som a je to kreatívna vec proste. A najhoršie bolo to, že jak som prišiel plný energie proste do triedy, že máme, ja neviem, modelovanie, alebo máme proste navrhovanie, budem si skicovať celý deň brutálne skice a kúkol som sa na ksich svojej spolužiačky, ktorí vyzerali, ako keby na raňajky jedla hovno, tak normálne som mal zlú náladu a mal som chuť sa obesiť na prvom konári, ktorý vonku nájdem. Ale úplne... šupka bola dosť deprimujúca. Bola hlavne to. Momenty najhoršie boli asi školské romániky. Školské romániky to... A keď sa do školských románikov pridal nestíhanie dokončenie koncoročnej práce, ktoré bolo spôsobené tým, že profesor ti tú prácu na poslednú chvíľku od základov zmenil, tak aby to bolo podľa jeho, tak to bolo akože, to bolo proste, kebyže mám zbraň položenú s nabitým nábojom, tak tu nesedím a nerozprávam. Proste to bolo jednoznačné, že OK, fuck this shit. To boli... Ježišmaria. Niektoré, čo sa týka školy, tak podľa mňa prvý, druhý ročník bol úplne najlepší. Úplne prvý bol taký, najlepší. Že sme sa tam tak ako keby oboznamovali s tou školou. Druhý bol úplný top, druhý bol úplný chill. Proste druhý ročník na našej strednej škole, to ja ani neviem, čo sme robili. Ani ja neviem, čo sme robili. My sme proste... Tam boli tie najväčšie halúze aj. Tam sme furt chodili po škole niekam a v škole sme... Pamätáš si, čo sme sa zatvorili pod schody, všetci štyria? Proste tam je malý priestor, úplne hnusný, tam malé dvierka. A je tam stolička a lampička. Hej. A my sme sa tam štyria zaverili. Prečo? Ja ani neviem prečo. My sme proste štyria vylezli, že tma. Spolužiačka kradla kaktusy. Proste spolužiačka každý jeden ročník ukradla kaktus z chodby a na posledný ročník tam bolo, že kto ukradol ten kaktus, nech mu doma skape. Hej, to si pamätám. A najlepšie boli, čo bolo na ženských na ženských hajzloch, čo mali nad umývadlom nakreslený ten štvorec, že zrkadlo. Lebo vieš, ak sú otvorené dvere, tak si videl akorát na umývadlo a ja iba kúkam na to, a že zrkadlo, proste napísané. A proste umelecká škola je divná. To bolo úplne top. Tam sú strašné veci, tam proste čo človek aj nájde. A neviem, a kopček, my sme za školou mali taký krásny kopec, na ktorý keď človek išiel a tam bolo ohnisko a sedenie a tam sme proste cez veľkú išli a zapálili si. Týpek, proste, ano, chlapci, tak počúvajte. Tuším, keď sme boli tretiaci. Hej, on bol prvák vtedy. Došiel týpek do školy, nie, my sme boli prváci, druháci sme boli a oni došli. Počkaj, nie. Lebo Jano je štvrták už teraz. Počkaj, ale oni nie sú spolu. Alebo sú? Gamba, Pikachu, ten je teraz štvrták, nie? Či, áno. Ja som teraz úplne mimo, neviem. Ja neviem. No tak proste došiel týpek do školy, ktorý bol úplne mimo a on si na tom kopečku varil, čo si to tam varil? Počkaj. Fazulovicu. Nie. Alebo guláš? Nie, guláš. On tam, Ježiš, čo to tam robil?
Niečo si v kotlíku... Proste typek si donesol kotlík a urobil si tam oheň a normálne cez hodinu si tam varil nejaký guláš alebo nejakú fazulovicu také. Alebo niečo. A wow, z toho bol strašný problém, viem. Chápete, jaký... Prečo? Predstavte si, že idete na gymnázium a vonku cez prestávku na ihrisku si dáte oný kotlík a začnete si variť guláš. Ale preto to sa mi tá škola tak ľúbila, lebo tam sa také veci diali. Ľudia liezli von oknami proste, lebo to bolo rýchlejšie, ako cez dvere. Proste nechceli nás pustiť na veľkú prestávku von, tak sme si otvorili okno a vyliezli sme cez okno. Proste ideme, pamätám si dole na výstavníctvo, čo sme išli a že ideme von fajčiť a otvorilo sa okno a iba. No. Išli sme von a zapalili si a išli dnu. Proste to bolo Ježiš, to bolo, keď nás nechceli, najlepšie boli inšpekcie na tej škole. Keďže zrazu sme došli a všetci v strehu a my že, čo sa deje? Oni, ide sa upratovať. A my že, inšpekcia dojde. Všetko sme drhli, upratovali, čistili a potom zase pol roka nič, potom každý na to kašľal. A keď nás Rácová vytopila? A to nebola Rácová. To nebola Rácová. A možno bola, ale... Prepáč Rácová, lebo sleduje naše podcasty. Zdravíme Rácovú. Ahoj Rácovička. Ahoj. No tak proste... Jedného dňa dojdem domov, teda do školy. Bašenke sa to stalo tiež, proste došla do školy a prvé čo bolo, došla profesorka, že vyzuj sa, tu máš metlu a chod zametať vodu. Proste to bola šupka, došli ste a že vyzuj sa a chod zametať vodu a ty úplne, že čo? Čo? Čo sa deje? Proste keramici, niekto zabudol nejaký oný. Nie, praskla hadica. A vytopilo to celú jednu budovu vlastne, lebo keramické oddelenie je hore. Takže to sa stalo, že tu bola voda, ona tiekala dole pekne na drevo a ten váš krásny sklad plný dreva. U nás na dreve sme mali sklad, do ktorého sa dávali veci asi 30 rokov. Proste tam ste našli ja neviem, podľa mňa tam bol Hitlerov nábytok ešte, nejaké dvere z Hitlerovho nábytku, lebo naši profesori veľmi radi zberali takéto veci. A keď ste chceli použiť nejaké pekné drevo, takže toho je škoda, to drevo sa použije tak o 20 rokov, keď už bude prehnité. Hej. Celý ten sklad, kde bolo asi 5 tón dreva, sme vynášali von, aby to drevo nezhnilo proste. To bolo proste. A lopatami vyhadzovať von oknom vodu. To bolo super. Alebo vylievanie tých kýblov. Ľudia, ktorí nevedeli, čo sa deje, vidú dole a zrazu len taká voda z okien padá oni. Skoro sme tam niekoho obliali, bože, teraz si neviem spomenúť. Hrčka to bol, náš profesor. Vyliali úplne kýbel a úplne tesne príde profesor. Ježišmaria. To boli... Bolo to pekné, šupka bola pekná. A u nás bolo najlepšie, lebo my, kde sme mali glazovňu, glazúry to sú tie veci, čo sa dávajú na keramiku, aby to bolo také pekné leskle, tak to je plné jedov a nebezpečných takých drobných častí, ktoré sa zarývajú pod kožu. Preto treba opatrne s tým, no. A to bolo všade po zemi a všetko bolo mokré a tá voda bola plná toho a my sme to lopatovali, zametali a... No, povieme tak, že tá škola je nie zrovna bezpečná, čo sa týka. Čak, keď si moja spolužiačka prst odrezala. No hej, posledný deň. To bolo ako, že tá holka sa celé 4 roky skoro nedotkla cirkulárky. A všetko za ňu proste robili profesori. Fakt akože 90% vecí za ňu robili profesori a ona mala maturitnú prácu, taký paraván. A bolo to veľmi proste jednoduché fakt odrezať 4 nejaké tie kvadriky lacné, nie lacné, ľahké, tenké, tak, úzke, dlhé, tak, konečne som sa vyjadril, úzke, dlhé kvadriky si mala porobiť. No a mala urobiť fakt akože možno centimeter krát centimeter, také doštičky ako keby. A to sa rezalo tak, že proste takto ste mali, akože vtáčia perspektíva, kotúč a pravítko k tomu, ktoré bolo posuvné, aby ste dobre rezali. No lenže tuto je kotúč, tuto je pravítko a medzi tým bolo proste drevo. A ona si to mala urobiť, mali také pomocné drievko k tomu, že jedno si priložíte takto, pritlačíte to k pravítku a druhým to tlačíte, aby ste to pekne odrezali. Lenže ona posledný deň proste maturitnej práce, ona sa ponáhľala, lebo profesori nemali čas, takže tlačila to tam, ale ona si to z druhej strany chytila a jak to tlačila, tak sa jej to vrátilo naspäť, nadvihlo jej toto drevo a prstami nad kotúčom prešla. Jeden článok, seva, úplne preč, takže v pohode. Tragédia. No ale to posledný deň. Nechcem byť hnusný, ale to bola taká tá karma za celé 4 roky, že v podstate bola dosť ľahostajná k bezpečnosti aj ku všetkému.
Takže buďte opatrní, keď robíte nástroj. Aj mimochodom, ak toto náhodou pozeráš, nechcem ťa tým uraziť ani nič, ale v podstate I don't give a fuck. Hej, v podstate you don't have to. Hej. Presne. Ale Tak. šupka bola skvelá. Ja si pamätám, a kapustnice boli skvelé. No tak toto je ďalšia vec na šupke. Každý rok sme mali imatrikulačky, kapustnica, hashtag najeb sa koľko môžeš. Plus profesori. Proste každý odbor mal svoju miestnosť, kde sme sa akože stretli, pokecali, dali sme si kapustnicu alebo nejaké jedlo. Každý robil barčo. Hej, potom ale mali sme kapustnica tam bola vždy. akože nejaký program každý ročník a potom sa pilo. Na celej škole sa pilo ešte popri tom aj predtým. Predtým, popri tom, potom. A všetci opití. Profesori, žiaci, upratovačky. Však tam boli tie príhody, čo dvoch najebaných proste holých vynášali z triedy. To bolo ešte, ale predtým, než sme tam my boli. Tak ale tam predtým, než sme tam my boli, vieš čo to bolo? To bola šupka. No, to boli... bol zverinec. Teraz už je to Však škola. kvôli tomu zrušili aj oni, kvôli pár veciam zrušili aj lyžiarsky tam. No, to proste... No, čo teraz tam je to škola. Predtým to bol zverinec. No. Tam proste týpka jebli z druhého poschodia do snehu von oknom, keď napadal mega sneh. Alebo týpka do tej čiernej miestnosti. Hej. Zavreli na asi 2 hodiny. Hej. No, alebo týpka šikanovali tak, že ho dali do kochlíku a že dobre, za hodinu sa vrátim a bude z teba vyrastený kaktus. A proste jebli ho do kochlíku. To si kde sa dopočul? Toto som ani To nepočul. mi hovoril Strasišek. Tak proste predstavte si, že váš týpek dá do kochlíku a že za hodinu sa vrátim a bude z teba pekný kaktus. A on proste hodinu musel pomaly klíčiť raz, až nakoniec mal nejak tak ruky a že som kaktus a potom ho pustili. Kámo, fakt, ja si to nevymýšľam, toto To som... je čistá šikana. Ale to je halus. Umelci sú hajzli. Čistá halus. Ale to je taká kreatívna šikana. Kreatívna šikana. Na inej škole by ti dali cez piču, zabili by Hej, ťa a tu nech ti povedia, že nech z teba je kaktus. bude z teba pekný kaktus. Ja si pamätám také krásne momenty, a keď som hľadal kamene. Proste na kameni som pozeral a hľadal som dokonalý kameň na svoju výstavu a len som išiel, že na všetky kamene také isté, že ten není dosť pekný, ten tiež nie je dosť dobrý, vieš, že takéto proste úplné hovadiny. Alebo dojdem, že nájdi si nejaký pekný kus dreva. Do piče. Hromada dreva. To my Takže sme mali aspoň hlinu dobrú, to bolo dobré. My sme mali v pohode hlinu. My keď sme modelovali z hliny, proste ste mali modelujem a zrazu, že au! Pozriem a takto proste kúsok skla v hline a že výborné. Bárs, kedy šrouby sme tam barš čo je, vy ste mali takú dosť zlú Však hlinu. ale tá hlina tam bola od 85. Vy ste mali tú hlinu, čo ostala zo všetkého toho, čo my sme používali, tak to ste mali vy potom. Tam bolo barš, čo tam boli suchá sádra, tam bola, to sa nedalo použiť ako na normálnu keramiku, však to by vybuchlo, explodovalo, zničilo sa. Ako doslova, to keramika inak vybuchuje, to ak ste nevedeli. To naozaj v peci vybuchne, to som proste môže stať. To proste exploduje a zničí to všetko, čo tam je s tým. Fú, to by ma dosť nasralo. No, však to sa stalo párkrát, že sa dali vypaliť veci, proste dali sa do pece a zrazu len sa otvorila a jedna vec úplne rozbitá v ostatnom kusky zapichané, vieš, úplne a že jo. No, to boli také tie krásne momenty. A maturita, pamätáš si maturitu, jak sme všetci stresovali a potom to nakoniec bolo úplne easy? Hej, Úplne potom easy. sme boli 2 mesiace každý deň v kóme. Hej, no. Ne. To som ešte aj nestihol vytriezveť a už som bol zase opitý. Hej, no, to sme boli tak šťastní z toho. Ale bol to maturita. My sme boli inak strašní. Keď si to tak vezme, my sme na tej šupke, čo my sme tam robili všetko. A to nemôžeme už hovoriť ľuďom, Nemôžeme. Tretí ročník, viem, že bol taký hektický, taký barziaký. Ja neviem, ja si ho pamätám ako dosť deprimujúci oný ročník. Práve, že môj tretí ročník bol taký celkom chillový. Tvoj štvrtý bol taký horší. Môj štvrtý bol úplne zlý. Môj štvrtý bolo práve, že už v pohode. Štvrtý bolo v pohode, ale ježiš, tretí bol strašný. Ja si pamätám, že to bolo také, že ja som sedel a že ja nechcem ísť do školy. A serem, vieš, to bolo, že... Takže tak. To boli strašne zlé. V pohode, takže neviem, tento podcast taký dosť pohodiacky vyčilený. Hej, myslím, že my sme ani teraz tak extra nerozoberali nič také, že... Ale museli sme si dať pauzu od tých všetkých, lebo posledné podcasty boli také dosť agresívne, by som ich nazval. Hej. Dosť agresívne podcastíky. Toto bol chill. Ale myslím, že by sme mohli ukončiť, lebo akože kebyže chceme rozprávať, tak rozprávame hodinu. Najhoršie je to, že my
všetko, čo by sme chceli možno povedať, nemôžeme povedať, lebo je to fakt poburujúce. Sú to strašne poburujúce veci, ale to sú také historky, ježiš. To je s temnou miestnosťou tiež. A Stužková. Včera som sa s Betkou o Stužkovej rozprával a že ja si zo Stužkovej v podstate najviac užil to, že sme s profesorom vypili asi 7 fľaší bieleho vína a dobre som sa tam nachaloval. A moderovali sme to jak úplní špáni. Úplne. Proste my dvaja šéfovia sme zmoderovali tak Stužkovú, že za nami potom chodili rodičia, že to bolo to najlepšie z celej Stužkovej. S takým otrasným programom. A my sme proste nemali nič pripravené, boli sme celkom dopití a úplný freestyle. A išlo to úplne. No áno, jasné, lebo proste sme úplne blbí, ja som tam s tým debilným cylindrom. On má cylinder, paličku proste. Úplne sme, a to boli úplne hovadiny, len sme proste kecali, čo sa dalo. Čo proste išlo. A potom, keď sme boli opití, tak to už netreba hovoriť. Všetko. Ja to môžem povedať, že to bola jedna z najlepších Stužkových, čo som zažil. Lebo ja som bol na viacerých, lebo ja som hral s kapelou na viacerých a aj som točil nejaké Stužkové. Ja som toľko Stužkových inak zažil, keď teraz si to tak vezmem. Dosť. Ja jednu a bohate mi stačila. Hej, no. Som možno divný, že to neberiem nejak tak, že Stužková, jej! Ja mám veľmi dobré spomienky. No však, ty hej. OK, tak ukončil by som tu tento náš pohodový podcast na dneska. Určite nám napíšte do komentu, aké ste mali nejaké vy zážitky, alebo čo práve prežívate, ak ste práve na škole. Vy môžete inak napísať aj tie strašne zlé, lebo môžete anonymní, my nie. Nejaké fakt zlé veci, ktoré sa vám stali, akože v dobrom zlé veci, poburujúce, ktoré by ste možno verejne na internet medzi tisícky ľudí nikdy nepovedali. Hej, lebo... určite nám napíšte aj nejakú ďalšiu tému, ktorú by ste chceli počuť, to by sme pretože nám už pomaly dochádzajú nápady. A možno aj nie, ale nás väčšinou napadajú také tie... Také zlé veci. Radikálne agresívne témy. Na to, čo sme nahnevaní, tak to nás väčšinou napadne, lebo o tom by sme vedeli vždycky veľa rozprávať, ale toto je ako, nájdete aj nejaké také pekné témy, o ktorých, presne škola, to ste nám furt hovorili, aby sme si teraz povedali, že prečo vlastne nie. Ale možno sme to spravili trošku inak. Trošku inak, jak si to asi ľudia predstavovali. Taký nostalgický podcast, zaspomínali sme si, snáďte sa aj aby ste vedeli, že jak to možno aj v tej, lebo niekto ešte ani není na strednej. No. Akože nemáte sa čoho báť. A nemáte sa čo báť, akože my sme tiež boli na také lážo škole. Hej, a ja. A maturity sa nebojte. Ale učte sa. Musíte sa učiť, lebo ak ste sa neučili, tak vtedy sa máte čoho bať. Ale ak sa učíte aspoň mesiac pred maturitou, tak to dáte. To proste, to by ste museli fakt sa posrať rovno tam a nechceť nič povedať a byť úplný dement. Hlavne skúste aspoň teraz pred maturitou sa nejako zlepšiť si vzťahy s profesormi, pretože aj to dosť... Kúpte im nejakú flašku, nejakú bomboniéru. OK, toto bol podcast Typical Sunday! Ďakujeme vám za to, že ste nám venovali svoj drahocenný čas, ktorý ste mohli stráviť radšej masturbovaním alebo pozeraním iných YouTube videí. Presne takže tak. Veľmi drahocenný čas. Poznáme to. K nezaplacení. Nezaplacení. A lučíme sa teda s vami a majte sa! Vidíme sa snáď ďalšiu nedeľu, ak všetko dobre dopadne. Určite sa uvidíme v nedeľu. Nepovedal som, že ďalší. Čaute!